Padnite odtiaľ, to už len to mi chýbalo, aby ste sa dali dokopy a riešili môj Počúvaj, život. šéfa, chce ti povedať niečo veľmi dôležité. Počúvaj, nevidíš, že práve trénujem? Carmen bola za mnou v kancelárii. Čo je to s vami, vy super kamoši? Neviete, že ja sa so svojou matkou ako si neznášam? Tvoja matka je chorá. Áno, hlavne na hlavu. Má nejakú zvláštnu chorobu krvi, Monita. A potrebuje transfúziu. Hneď. Prečo to vravíš mne? Ak ťa to trápi, daj jej ju ty. Podľa lekárov si jediná osoba, Je mi ktorá to môže... jedno a vôbec ma to nezaujíma. Nemôžeš to odmietnúť, Nemôžem Momo. čo? Čo nemôžem? Ja Pozri. môžem všetko, čo chcem, vieš? Pôjdeš tam, pomôžeš jej a viac ju nemusíš Pozri vidieť. sa, Martin. Ako 9-ročná som mala zápal pľúc a bola som celkom sama. Ležala som v nemocnici sama. A trápilo ju to. Pochybujem. A ja som ju potrebovala. Tento raz potrebuje ona mňa a bohužiaľ nebudem pri nej. Ešte niečo?